Ráno unavené oči padli na sklo budíka, v ktorom všetko sa len točí. Mňa sa to však netýka. Traja neposední bratia tichou hrou na chytačku čas v priestore si krátia, kto rýchlejšie dá otočku. Tenký, dlhý, taký splašený, neustále náhli sa, bo nie je času vážený. 3, 2, 1, štart, po minútu vrátim sa, nepostojí, nepokecá, na to treba zastať predsa. Nečaká však za to plácu, len si robí svoju prácu. Druhý dlhý, ten je hrubý, povie vám to na rovinu. Na čo toľko zhonu, stačí prísť až o hodinu. Voľným okom zdá sa stojí, ale kdeže stáť sa bojí. Dopredu ho ženie sila, ktorú ruka natočila. Ešte je tu malý, hrubý, stojí ako do počtu. Rozvážny a tichý, čaká ako na poštu. Nenali sa, neponáhla, stojí ako v hore peň, čo všetko len môžeš stihnúť, keď máš na to celý deň. Môžeš bežať, môžeš kráčať, sedieť ako ponocný, len sa nezabudni obzrieť, či si nebol zbytočný.